Ciao Tonia, vítaj tie tri videu. Čo je to? Si o samote a... No, hej. Čo sa ja? Si o samote. Si o samote? Jak sa volá Betty, Betta? Betty Martinez. Betty! Je to Betta. Betty! Ja som dneska nebol ešte oné, s niekým do iba oné. Zrti ma, a to jebem. Nejdem, to jebem. Pod 10 stupňov. Aby si nezapalil omylom smaštiky. Nice. Go. Adam, ty čo robíš? Píšeš to sú na hodobre. Tam je sačka. Čakujem, som tu ľudia. Výborná. Tak dobre, ideme, ideme, ja sa plná hlade. Dobre to tu je, dobre to tu vyzerá. Vidím veľké kuľové. Dobrý deň. Čo, kde ste ani vnútri, kurva? To je aké za tamo v tomto dome, to je ale že dobre nechutné s tými sviečkami. To sa nedá. Oh, hej. To sa nedá. Poďme na silu. Poďme na silu. Poďme na silu. Poďme na sviečkami, to je najlepšie svetlo. Ale tak to poďme však pomaly, Paťo? Ne, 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 ja poďme rovno na silu, ne. Poďme všetci a to nám trochu osvietí cestu. Poďme všetci s tými sviečkami a to nám trochu osvietí. Kamo, v tomto dome to je dobre nechutné, ale halo. Poďme asylum, ne? Ježiš! To je tu sviečku, nebem. Počúvaj, tú sviečku v asylume ani nebudeš potrebovať. Čiže ani do svetom nevidíš, že v tom asylume nič. Tomu ver, v tom asylume ani sviečku nepotrebuješ. Budeš normálne hrať bez sviečky. Budeš to mať také isté. Sedem. Čiže teraz nevidím na kúru, ale jaký dom. Je tu s nami, je tu s nami! Počujete to? Pičo, pičo, ukáž sa, kurva. Čo to je rozháč? Není na to hunting mod? Ale počul som, a počul som oné. Prečo by mal asi to ale ja ty mo... Asi je. Pičovina, ne? Kde by sme mŕtvi, toto bol najlepší čelý. On tu dupocal. Pičo, ne dupoc. To môže len pak. Can you talk to me? Ne, ty debil. Prestaň. To je hunting mode, my máme si... Oh my god. To neči hunting mode, čo ja viem. A, aj, aj. Že není? Není pak. Ja ho počujem. Ja neviem, či je, hoviem, že... A ja počujem. On ide sem, ľudia. My sme mŕtvi. JAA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 
WTF? Dobre, odchádzame. To mal kľúče, prečo ich niekto neotvoril? Tomáš, nikto nemal kľúče, len zabil Paťa, vtedy sme mohli otvoriť. Aha. Ok, ten hunting môže točko na hovno. Áno, keď ťa niekto už zabije, môžeš otvoriť v pohode dvere. Jaká je starý to? Prečo? Ideme... Ja odmúd. Prečo to skoro? Čo sa ešte nestalo, to je demon asi. WTF? A poď, nemusím hoviť s duchom, v pohode. No ako poď. Či Adam. No musíte mi svietiť, lebo ja neviem. Tomáš, odbudni sa. Prečo by sa mal? Ja, však ja som... Dobre? No to zmysel. Ľudia, ja by som to videl na... Jeden stupeň dva. Máme miesto. Je pa mňa to je demonum, ja. Ja mám remon. A ja si myslím. Takýto aktivity mi nebol nikto ešte. Minus. Výborné, výborné. Minus? Tak to je freezing. Ľudia, tipujeme a odchádzame do piče. Demon, kažka to, ja tiež ja demona. Poď preč, minus. Nedáme. Poď preč. Ja by ja demona. Okay, aby okay. Do piče odtiaľto. Ja by demona. Ja odchádzam do piče odtiaľto, čaute. Počkaj. Poď, rýchlo. Počkaj, idem. Prosím. Ľudia, vy kde ste? Prečo ste vnútri? My sme našli miestnosť. Okej, okay. Jebeč. Naši miestnosti. Počkaj, vy máte aj dôkaz nejaký? Pod minusom, zima. Pod minusom. Je to demon to mňa. Ale ja to bude demon, ja si reálne myslím, že to bude demon. Jak som vyzeral docela to... Jaká je... Vošli do domu. 30 sekúnd vošli do domu. A už sme dead. A už Paťo je dead. To by som, ľudia, ale by som fakt nebol, ale... Tak to je Elder Snake Ghost, no. A keďže je to freezing, to tak môže miestnosť. To byť temno. Hovorím, že na to ťa nedá ako ne, ako... To je naša miestnosť? Ako gatky do opičky, čak to je. To není naša miestnosť. Miestnosť, to som ja dal posledná zlova zatiaľ. Nie. Ľudia, neviem ako vy. Čo? A tu sa potom aj Ghost Star neobjaví, demon nemá... Keď tu bude Ghost Star, tak to demon nebude. Miestnosti no, ja som túto kameru dal hneď ako na začiatok. Nemusíš mať tie miestnosti, proste tu môžu prevedúť. Dobre. Ja zoberiem teda... Ja kameru no, MF-ko knihu. Som už tam dal. Ja kameru knihu. Aha, MF-ko! Máme MF-ko, hen ulohu. Však teraz to nice, nebolo, pred chvíľkou to nebolo.
No nebo, a asi, nechá, asi tady F-ku jste nechali tam. Ale nevím, koľko je tam EMF, nevidím. Čo je to EMF level 5, alebo... Ne, nevieme. Ne, ja. Tajba, keď ti EMF... Vlastne nemáme to tu. Paťo, ty nám budeš teraz hovoriť, ja som ho tam hodil. Či ide na nás, alebo ne. Ne, my tam nejdeme znova, kurva. Ideme, let's go. Môžem to skúsiť, no, nesúdem nič. Ale ideme odzadu, aby to bolo rýchlejšie ako. Počkej, kurva, môžeš ísť od vrchu. Čo to sa je byťa? Ako skúsia, no ale nemyslím, že to ako budeš vieť. Ja kurva. Ja bym s ním bola. Tam nejdem, kámo, zabudni. Kámo, spôl druhý dôkaz. Musíme druhý dôkaz. My sme tam A Paťo zomer, alebo na koľko to by sme mohli počítať normálne? Na 15 sekúnd. A sme dej, a Paťo je ja dám rovno názov videa. Ja som ťa to čistá tá jeho. Smrť vo pasmofóbii, profesionál so sviečkami. Chalani, ja budem volať, ja mám kameru, čiže zo svetla niekto musí ísť do prvého. Pome, pome! A nebojem, čo je, si myslím, že nebojem hlnú do pod. Paťo, kontroluj. Tam. Ja sa nebojem demo, ja sa... Tu je MF-ko. Ja sa nebojem demo, ja sa nebojem demo. Tuto, tuto, tuto. Potal, nie, tu je až upotal, hoď vás. Freezing. Ja som sa zmieril, ty pohoda. Ja viem, je to freezing. Piči, že si ty pohoda. Je to moja vina, jupi. Paťo, DJ, ja som zmierený s tým, že skapem, úplne v pohode. Ok, potom v pohode. Aj, hodí sa krucifix, ty kokot, napapaj. IMF-ko mám v ruke, píčo. Ja neviem, jak mám s ním volať. Nevolaj s ním. Otvor ústa a rozpráva na čo. Počo, ma skapeš, keď si môžeš. Prečo si vybrali box s ním, skúsi ho skúsiť. Na tej mona, že si vybrali sviečky iba. Horšie nemôže byť, môže? Ja, ak vám, ale ne, povedz, tak to ja s nemám. Ale je to demo, poľa mňa. Musíš sám, ako musíš sám. Are you in this room, Petty Martinez? Aby si videl, keď tak... Are you here, Petty Martinez? Tu musíš sám, nejsi sám. Sakra. Daj si svičku pod seba. Daj si svičku pod dvojí, daj si ho pod kokou, dám bude pohľad. Je tu! Bucho tam, no. Ale MFO nezareagovalo. Petty Martinez. Ja to nereaguje na to. Ja sa doserem, keď sa objavím niečo povedť do ucha, ja sa robím dojebem, ty hovorím. Ja čekujem. Píče, parkety? No, Jakub, môžeš. A tu je Spirit Box. A tento? Nič nemá. To má, že mám veľmi zlý pocit z tohoto. Je pri Jakubovi. Áno? Počul som ako dať dupoce. A poď Jakub, ne, zmatkuj. Buď to bolo, za to hýbe, pozeraj. To hýbe. Ešte. To máš? Are you here? Čo sa hýbe u ťa? Nič nehovorí. Ja som mŕtvý. Nejsi, ešte ja nejsi. Ešte nejsi. Ja som mŕtvý, Dobrá, to máš dva. Nie si. Ešte nie si. Debil. Ešte nie sa dvojke. A kde máš sviečku, kde si? Tam rovná. Tak ho sviečku. No tam nechal sviečku, kde si debil. Fuj to svetlo. No tak ho sviečku. Pane, jeb na sviečku, kurva, utekaj ho živo. Jeme v návštilke. Pečka. Nice. Kurva. Phantom. To je démon. Je to démon. Je to démon. Je to démon. Nemôže byť démon. Kurva. Čo je, keď to je Banshee, stačí na Phantom to nemôže. Phantom to nemôže byť, pretože sme sa na neho pozerali všetci. A Sunny tu spolu. A poďme na to, on otvoril dvere. Môže byť Phantom, lebo napadla Sunny, tak piča. Ja ale ne, akože úplne. On ináč otvoril pri mne. Napadla o 40%, keď sme boli vnútri 30 sekúnd. A k nemu tiež až nepodpíšia ľudia. Bude gozobí asi. Ľudia, ak to je Banshee, no, stačí nám... Krucifix. A peš? Je to Banshee, tak sa asi zabijem. Keď som skapal hodiny. Netreba, však to bolo menej. Skurvený. To sa bol medzi vami, fuck. Jakub, ty si ho videl alebo nevidel? My sme asi všetci. Nie, on otvoril dvere, on pri mne otvoril dvere proste. Fingerprinty na Banshee'ho. A Ghost Orb na Phantom'a. Ak to je Orb, tak to je Phantom. Musíme pozerať Orb. Asi nebude tam Orb. No už Orb asi nebude. Ja sa zaujím teda uve svetlo. Nie, ja si myslím, že Phantom je, lebo my sa na ňo traja, štyria pozerali. A keď sme došli do vanu, mali sme, že minus 40 alebo 50. Can you talk to me? Can you speak to me? Can you scream? Nekomunikuj sa mnou ako duch. No však hej, nekomunikujem. Ideme v kopipa. Byť vnútri, to by tu mal prejsť bolskom. Je tam štivka, ako tam, Ja mám musíme asi uvečkom. No hovorím, že je tam štivka momentálne. Dobre. Ja by myslel, že to je démon.
Ja mám kríž a UV svetlo. Percento nie je zle ešte napravo. Otvoľ dvoj. Počúvaj, má skurvený spirit bomb, či... IMF 5 na chodbe. Behal v tiele. Poď. Na tie Ghostor, ja chcú vidieť Ghostor. Ghostor, blieť. Není, tak asi není, no. Piče, ale ja nexeris do... Je bugnutý asi od veľa. Ja idem prvý. Ja idem prvý, okej. Čo máš za veci? Je bugnutý asi od veľa. Čo máš za veci? Spiritbox a fotku. Spiritbox môžeš zahodiť, ten je zbytočný. Zatiaľ? Určite. A tu máš kríž. No áno, Spiritbox to nemôže byť. Má niekto odchádza. Ľudia, Spiritbox nevychádza. Máte to čisté asi. Ja zoberiem fotoaparát, ty si zober kríž. Okej. Dobre, tak. Čo to je Hitsko, to je vás asi. Ter na to, Adam, poď. No poď. Zober si smash stick. Adam, zober si smash stick. Pome. No, smash stick? Ale ja mám, počkaj. Teraz pilúrky, okej, ja zoberiem. A hlavne nezapal omylo teraz tie smash sticky. No, poďme. Ne, nezapalím smash sticky. To fakt nebudú tak ovo. Počuj si tie dvere, počuj si tie dvere. Nepočul. Počkaj. Ja nie, to nie. No, dobré. Pome. Stava jednotka. Mňa je podpísaná proste. Ten spiritbox je zapnutý. Piču ľudia. On ťažký hľadal tú ducha ináč. Martínez. Vidíte. Čo, Paťo? To je ťažký hľadal toho ducha. Kofiky pint! Je tam. To banši? Poď zadu, poď zadu, to je bližšie, to je zle bližšie. Poď. Ja viem. Kde banši, pretože určite bojíka, to je banši. My sme to dali! Ja som prežiť, keďže mám kajíš do piče. Je tam? Čo má piči? Je to Benji. Je to Benji. Je to Benji. Dobre, easy. Ja, my sme zase dano bez toho. Máte všetky misie? Dali sme to. Je to Benji. Paťo tu je tam vo výpu. Je nejaký dres skurvený, to nebudeme robiť. A to je kus on, kus oné, kus atomu. Na challenge, aj keď Paťo, no, Paťo obetoval si sa. Až to bolo dobre. Čiže chvíľku, ešte som bol ešte umiel na čom, ale nejaké nebude. Ja tam nejdem do toho domu. Ale môžeme ešte sprej fotku ducha. Aha, môžeme fotku. No, pozeraj na tú challenge. Komentovi som sa nebal ničoho, keďže... Je to Banshee? Je to Banshee? Máš sa čo robať? Je to Banshee, no. Keď budeme mať kríž, tak budeme bezpečnejš, ako... Ako budeme, ale jebe na nejaký dres vodu. Ja by som to neriskoval, fakt. Pome... Ja by som išiel, ale prečo? Paťo, ani nevieš, či je tam voda. Paťo, vieš sa pozrieť, či je tam voda, či tam je? Ja páči, že nevidím, páči, no tak nemám ako čeknúť, keďže je žiadna voda ani zapnutá. Hele, vodu budeme počuť. No, ešte sme neboli hore, takže... Hele, vodu budeme počuť, aj tak. Čiže voda ešte nebola. Aj keď to je hore? Nebola, no. Možno ani nebude. No, čiže vodu sa na to vysereme, len stačí fotku ducha. 10 minút ani za hodinu táto voda, fakt, by sme rýchlo. Ne, aj keď vodu, je to hore, vodu sereme. Tam. Vodu sereme, tu bude... Tu bude idete, počujete. Je podpísaná kniha. Viete, čo je najlepšie, že niekto mi zobral sviečku. Ty klamár. Ja, niekto mi zobral sviečku. Počkajte. Betty Martinez. Ľudia, počkajte, prosím. No. Zobral sviečku. Stačí nám len fotka ducha, ideme preč, lebo... Dám pojem, keď bude točiť. Dobre. Niekto mi zobral sviečku. Tu je na zemi. Tady, jedna. Výborne! Na zemi sviečka, ale ja som mala v ruke. A niekde som ju položil a zrazu mám... Ježiš, som sa zlákol, ty debil! Som sa zlákol tej soli. Dobre, držím, ľudia, ak zomrem, ja vás zabijem, príš som bol. Ja mám fotku pripravenú. Drži, neprestaň, kurva. Hoďte to na zem, no. Čo? Toto fialové. Aj toto. Show yourself. Ne na to isté miesto, počkaj, trochu ďalej. Betty Martinez, show yourself. Betty Martinez, show yourself. Show yourself. Poved takto medzi dvere, ale aké to asi nezapočíta. Betty Martinez. Show yourself, you nigger. Musíme ho nahnevať. Betty Martinez. Dobre, svetlo. Okay. Betty Martinez. Show yourself. Betty Martinez. Je tam akože spiritbox, ale neviem, či mám zobrať. Spiritbox je zbytočný. Can you heal me, Mr. Ghost? I'm your friend.
Can you please call my friends, please? Ok, tak nie. Tak nie, počul som dvere, počul som dvere. Show yourself. Ja si nepočul. Show yourself! Show yourself! Show yourself! Show yourself! Show yourself! Show yourself! Hey, ty Martinez. Magic Martinez, you're a bitch and I am... Cunt. Matty Martinez. Martinez, Matty Martinez. Matty Martinez. Matty Martinez, show yourself, you are not scared. Matty Martinez, show yourself. Matty Martinez. Matty Martinez, nechce, aby som išiel voli Matoviča. One time, next time, víš. Matty Martinez. Matty Martinez. Matty Martinez, show yourself. If you like Harabin, show us. Show yourself. Ja by som si to niečo dať do domca asi. Ja by som skúsil zo zadu ísť ako zbog tam z druhej strany. Okej. Chcete okay. Zobrať tie svetlá? Ľudia, my mega riskujeme, ale to je piči do toho, keď zoberieme. To ešte nejaká sviečka? Ľudia, my mega riskujeme kvôli jednej skurvenej fotke. To radšej z fotku umývadla ako oného ducha. Dobre, berem teda. Povedal. Ale to je plné spiritbox, aha. Umývadlo by sme čuli, keď bolo zapnuté. Mám to katku, leží na zemi. Viem sa tu obrazov, zachádzam cez veľe. Betty Martinez, are you here? Počujem show yourself. Na to a vidím tu ducha. Betty Martinez. Show yourself. Netty Martinez. Show yourself Betty or I will nick you. You motherfucker. Show yourself. Betty Martinez. Netty Martinez, show yourself or I will dick kill you. Ikajú tu hodinu a neviem prečo. Netty Martinez, look, dead body, šťavnaté mesko na zemi. Netty. Nechcem mi zepaňu vtedy 10 hočku viacej do domu, aby zautočil. Bez autočia ani keby neviem čo. Oboj sa ako skončil, ale poviem poviem. Ja vám poviem, keď bude točiť, nebojte sa. Ja ťa tak, keď ja... Vieš čo nám to bude, keď začne byť na to povieš? Nebudeme vedieť, kedy budem točiť, keď za to bude. Áno, my to budeme pod... Ty na to neskôr povieš, aké to my zistíme, hlavne. Uvidíme. Skúsme ho, uvidíme. Betty Martinez, come on, show yourself. Betty Martinez, show yourself. Are you here? Can you show yourself? Netty Martinez. Ľudia, fakt by sme mali viac do domu, ak už chceme poľa na to. Viac do domu, čiže jeden step do domu. Jeden step do domu, chceme viac do domu. Ale fakt by, poďme nové chlapi, kurva. No sme kurva, aby sme sa bali. To daj mi, zase bude to. Ja mám foťak pripravený, čiže vy mi musíte svičiť. We can see our dead friend. Please. Jako to daj mi, zase asi. Netflix, bliať. Ale v tom prípade, aby sme sa mohli schovať, aby som bol na druhej strane. Lebo keď nám tu zatvorí, tak... Tak poďme. Pičo. Zobajme ako skurveného ducha. Ujebanej jehu. Tak to asi stačí. Betty Martinez. Takto v strede, nech nás vidí, nech nás počuje. Betty Martinez, show yourself. We are in the middle of the hallway. Betty Martinez, come kill us. Netty, I'm middle on your koberec, please. Middle of koberec. I'm on your carpet. Počkajte, ja idem prednú sviečku, tuto na zemi. Aha, není tam. Počkajte. Počkaj, my máme ja také senzory. Počkajte. Hele, my máme tie senzory, keď tam bude, tak sa rozsvietí. Počkajte. Aj to by som... No, čakáme vnútri, jojojo. Čakáme vnútri, áno. Áno. No, áno, no. Ja tam sa nebudem v tom dobe. Čujeme. Ešte zo sviečku. Kurva. Zoberte aj tie UV svetla. 30 celných. No, to je kvalitné. Keď ja takú sviečku kvalitnú, no, to teda je, no. Proste, zoberte všetko, čo proste svieti, ale okrem flashlightov. To je jednej. Neboj sa, už držím v ruke dildo. Aj, farabné dildo. Čo, jak to tu svieti? Fajnovo. A počkaj, Ivo, keď sa ty senzor, tak potrebujem ti jedno netočku aktivovať. To je jedno, potrebujeme svetlo, páčo, mne je jedno. Blika, blika.
Ej, kde je to modré, aha. A to oné. To si ty. To si ty, keď sa k tomu priblížiš. No, alebo keď sa k tomu. Aha. Počúvaj ma, mne je jedno, niekto svietie, keď som pri tom, ja potrebujem svetlo v tomto dole. Betty Martine, show yourself. Ja potrebujem svetlo v tomto dome, nech si to svieti, kurva, koľko chce. Tak ideme ešte pre ďalšie sviečky, oni, svetla. No ideme s tebou pekne pre ďalšie sviečky. Ako svetla tu budeme aj ho vypáliť oči. Mu to vypáliť oči. Povedz mu niečo, kurva, vyprovokuj ho, tak ty ho za rameno a... A funguje to nám na ten zvukový oni? Bude vás trasiť. No, čakaj, ja čakaj, tvojím na jeho stanu. A budem to divám. Ja mu poviem, kde ste a oni potom mi za to potom dávne. Kuda čo sa ty na čierne miesto, aha, úplne na piču, výborne. Hm, ok, autočí, no. Ok, ideme. No akože ten Benji reaguje iba na jedného človeka, tak nie. Ja môžem byť svetoké, tak. Tam je, tam bol teraz. To som bol ja. No bol. No tak sa poznal ja. Áno, to funguje na mňa, to je tá najväčšia napičovina. Jej, máš spolupracovať, nenám robiť zle. Som ja, ale ja mám svetlo. Let's go, let's go, let's go. Super, Paťa na vlastne robí svetlo, díky Paťo, ty si frajer, ale vyšte ho. Vyšte pri nás. Betty Martinez, show yourself. We are not scared of you. To je v piči. Svieti mi, svieti mi. Aj ten, Joey ma funguje. Betty Martinez. Tak, tak. Ja si som všetko piče. Betty show yourself. Show yourself. Or we will suck your cock. Počkaj, ako dáme kotolné? Or you can suck my dick. Počkej. Show yourself. Betty Martinez, come and suck my dick. Keď na nás bude útočiť, musíme ísť hore. Tam je... Zbehám tu ja potom pri vás. Otvoril dvele chlapci. Ten myslím si jeho. Buďme tu. Aha. Nebuďte pri dvere. Betty Martinez, come and suck my dick. Show yourself. Môžem povedať na vás. Betty Martinez, show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Debil, nesviet tam tým. Chytíme svetelko. Piče, keď sa objaví ten koko, teraz zabil Paťa do piče a teraz už... A neviem. Where the fuck are you? We are waiting for you. Baiting či waiting? Ja to zdávam. Waiting. Čakám v strane pojebanej miestnosti. No, hej, a neho piče. Please show yourself. Ja sa im pozriem na to menať. Chce ti ma? Necho, jebej. Mne sa nezdá, že či to je baiting, alebo neviem, možno. Áno, hovor do vysielačky, prečo ne? Skurvený, ja? Sem, okay. No, je to Betty Martinez. Asi zapol poistky? Jebe? Neviem, skúste pozrieť, nie sa mi zdalo, že som počul niečo. Jebe tomu dúfa, priznám, bohu. Neviem, skúste pozrieť. No. Jasné, my pojeme tam, potom naspäť. A ide ja zapnúť svetlo, veď môžeš len zapnúť za mnou. Máme novú zapnúť, že nech si zapíra poistky, ale nebudem zapínať svetlo. Mňa ma zaujíma, čiže zapol. Ale nene. Aj sa skontuje sam teda. Áno, zapol svetlo. To je kokot. Zistili ste, že nie je v tejto miestnosti, ono som zapol svetlo. Betty Martinez, show yourself. Betty Martinez, Betty Martinez. To som ja. Jo, vás, jo, vás. Babiu! Ja skovám Mikova. Ale páčo. Počujem sa, ona sa potovala do mňa. Ja som bol a ja to mám. Ja som videl, že tam nejaké kráča niečo. Ja som nevedel, že to je ona. Kurva. Nice. Ja som na tom one. Ja bol asi v tenisí čas na tom istom mieste, to mi zdá. Jebe? Duch. Tam je odfotený jak. Táto duch. Jakob je duch, výborne. Nice. Pekná práca zase. Ďalší. Porazený. Šefe. Ne, nedáme teraz ten čas, že musíme nasťahovať. Počúvaj, ale to je píčovina. Že musíme nasťahovať veci donútra, lebo potom my nezistíme, že keď to náhodou môže byť Ghostorp, tak to nemáme ako zistiť. No to až ten posledný žijúci človek zistí. No vlastne.